S Titusom Zemanom som nemal veľa možností byť spolu, lebo ja som bol ako postnovic v tomto, teda v Šaštine. A už keď sme boli na Priehrade mládeže, tam nás prišiel navštíviť, teda to sme išli na spoveď, tí, čo sme mohli, tak sme videli jeho odvahu. Ale už potom, jak začal pracovať, teda sa zapojil do prevážania, tak aj on sám sa vyhýbal nejakej veľkej komunikácii. Takže poznal som ho ako spolubrata obetavého a veľmi nás to bolelo, teda keď sa tá výprava skončila tým spôsobom. A bol som sám na súde, keď sme počuli, ako s nimi zachádzali. A nevedel som, že to bolo o 2 alebo 3 mesiace na to som išiel. Takisto som utekal za hranice, napriek tomu, že teda som videl, aké to môže mať následky. Že teda, koľko im namerali, ten 25 rokov, alebo ja som to ani nevedel odhadnúť, čo je to 25 rokov, takže som ani nad tým nerozmýšľal. Jednoducho povedali, ide sa. Takže jeho, to muselo stáť veľa, naozaj. Lebo niekedy my si tak, nehovorím, že trúfame, ale že keď nám Pán Boh tak dá takú, by som povedal, taký dôkaz, že tá jedna alebo dve výpravy naozaj sa podarili, a tak ako by sme už potom mali toho Pána Boha na našej strane, že už takou, tak jeho cesty sú iné niekedy ako naše, takže neviem si predstaviť, čo to pre neho znamenalo, keď vedel teda, ako skončili niektorí z tých kňazov, ktorí išli s ním.